tu nový GTA 6 trailer Kokon číslo 2, takže poďme na to. Ak sa tešíš na GTA 6, daj like na toto video. Som nahypený ako GTA youtuber. OK. Toto vyzerá epicky. Dobre, koho to máme? To je Jason, hlavná postava tejto hry. Kámo, keď takto bude vyzerať GTA 6, tak odpadne. Ale podľa mňa bude. Lebo vyzerá to ako ukážka z hry. A čekujte na tie detaily, jak to je prepracované. Fakt mega. OK, dobre, ale tuto už to asi pokračovalo. Hej, všetci ho poznajú Jasona. Ale vyzerá to tak, že bývam v nejakom gete. Dobre, budem ticho a potom si dáme analýzu. Kámo. Milujem Miami. Vice Cityčko, paráda. Toto je čistá Amerika. Úplne. Všetko na jednom mieste. I'm here for Lucia Caminos. Dobre, a ide za Luciou. Ide ju zomrať z basy. A to bude druhá hrdinka, takže budeme hrať zadné postavy. Všetko všetci viete, ale kto by náhodou nevedel, tak už vieš. A sú spolu. A už to začína. Dobre, poďme, nejakú akciu chcem vidieť. Let's go. To som nečakal, Dobre, takže oni sú asi pár. Toto robia a potom zabíjajú ľudí, vykradajú banky. Dobre, to je vtipné. A ja chcem vidieť nejaké motorky. Motorky musia byť. Úplne. Ja som bol teraz nedávno v Miami, kde som navštívoval tieto miesta, takže mi to úplne všetko pripomína. A takto to, ale fakt to tam vyzerá v tom Miami takto ako v tomto traileri GTA 6, prisahám. Dobre, toto máme asi zlého typka. You amigo. We got this. We got it. Presne moja reakcia. Ale zatiaľ som nevidel žiadnu motorku. Vy viete, keď uvidím motorku, tak vyhučím. Ammunition, klasické tieto reklamy. Ešte šia z GTA San Andreas. Hej. Dobre, pohodičke pár. Len tak spolu chodia a zabíjajú ľudí. A vykradajú banky. Klasika. Asi v GTA 6 svete. Motorka! Let's go! Lomaj som mal opúsiedú reakciu. Ale bola tam, jak sa to volá? Sanchez. Dobre. Pán pravdu, toto bol taký trošku asi kľudnejší trailer. Ale poďme si pozrieť nejaké detaily, čo nám unikli. Tu je zaujímavý detail, pozrieť sa na to pivo. Normálne je na ňom rosa, sú tam bublinky, sú tam kvapky, toto je fakt prepracovaný detail. Kámo, ja neviem, aký budeme musieť mať počítač na to, aby mi to utiahol. Keď fľaša piva má takúto brutálnu grafiku. V prvom zábere môžeme vidieť Key West. Key West sa nachádza v Miami, úplne na tom takom cipiku. Takže túto asi býva náš hrdina Jason, kde v pozadí vidíme vzducholoď, na ktorú určite pristanem s motorkou. Ďalej tu máme rôzne domy, kde každý z nich má bazén. Tu je jeden bazén, druhý bazén. Keď som bol na Miami v Amerike, tak je to úplne pre nich typické, že máš rodinný dom, máš tam bazén, pritom hentam máš oceán. Čože je divné trošku. Ďalej tu môžeme vidieť Luciu, ako vykonáva verejno-prospešné práce. Mala asi nejaký trest a bude si to musieť odčiniť napríklad, že 90 hodín verejno-prospešných prác. Máme tu nejakú policajtku, ktorá ju kontroluje a dohliaža na ňu, aby neutiekla. Takže ja predpokladám, že na začiatku hry Lucia a Jason budú spolu a potom niekde v strede hry Luciu zatknú a bude musieť byť trošku na chvíľku v base, kde budeme hrať iba za Jasonu na nejakú tú časť. Uvidíme, či sa mi to potvrdí. A moju teóriu to potvrdzuje, že Lucia má túto vestu, kde vykonávala tie práce, ona tam hodila tie kľúče. Takže teraz môžete vidieť, že áno, Lucia vykonávala verejno-prospešné práce. Môžeme vidieť, že Vapid sa znovu vracia na scénu. Toto auto poznáte z heistov, ale aj z GTA 5 roleplay filmov, kde podľa mňa toto je najlepšie auto na offroad. A v pozadí máme Mývala, ktorý krádne potraviny s košou. Keď tam je Mýval, tak to bude dobrá hra. Keď Jason vykradol obchod, môžeme vidieť zapalovač a kartičku 420, takže asi viete, čo sa bude diať v GTA 6. Tuto máme dve tabule, čo ja poznám, tak to je prvá je letisko. Miami má 3 veľké letiska a potom tu máme ešte port, čo je ako keby dok, kde odplavávajú výletné lode. A ja som bol sám na takéto výletné lode, išli sme z Miami po celom Karibiku, takže videjko bude skoro. V pozadí vidíme lietadlo, vyzerá ako Airbus A380, ale čo je zaujímavé, je to, že na krídle má napísané US. Táto grafika bola aj v GTA 5, aj v GTA 4, takže podľa mňa časové pásmo sa v týchto hrách odohráva rovnako. Možno, že GTA 4 trošku bolo skore. Čítal som teraz na Reddite a koluje jedna taká teória, že toto lietadlo ovláda Trevor, lebo Trevor má presne takéto
isté praškovacie lietadlo. Neviem, či je to pravda, ale toto ľudia píšu na internete, že vraj by to mohol byť Trevor. Není to potvrdené, ale mohol by to byť cool, ak by to bol Trevor. A ďalej tu máme túto loď a tiež ľudia hovoria, že vraj to je Trevor na tej loď. Tomu už verím menej, to by mohol som aj povedať, že toto je Michael. Áno, ten, čo stiera tie žreby, to je Michael. To sa mi nejako nepáči, táto teória. Tuto vidíme zaujímavý záber, vidíme na Jasonovom tričku Leonida Marine Center, we support all Marines. Takže z tohto môžeme usúdiť, že Jason je bývalý vojak, bývalý mariňak, takže má nejaké tie skúsenosti so zbraňami a možno, že on je na tom liečení pre amerických veteránov. Ďalej naľavo máme lotériu, kde typek stiera nejaký výherný los. Lotériu sa nikdy nedá vyhrať, je to scam, ale podľa mňa to bude v GTA 6 online, kde bude nejaký jackpot a ľudia si tam budú za reálne peniaze kupovať šarkarty alebo niečo nové a budú tam stierať výherné losy, aby vyhrali peniaze. Snáď ešte budú cheatery v GTA online, aby nám dropli nejaké peniaze. V Amerike je taká tradícia, že keď zaplatíte rundu celému baru, tak začnú zvoniť tým zvoncom, takže toto je taký naozaj pekný detail, že to tam dali. Neviem si predstaviť, že by som v Bratislave pozval celý bar. To by bolo veľa borovičky. Toto poznáme z GTA 5, kde sme mohli cvičiť na pláži. Možno, teraz ma tak napadlo, že tuto sa budú dať meniť váhy a keď budete cvičiť napríklad, že 30 kg, 50 kg a 60, tak budete rýchlejšie naberať svalovú hmotu, ako to napríklad bolo v GTA San Andreas ešte dávno. Samozrejme, čajky pozerajú na Jasona, ako cvičí. V Miami, ako v každom veľkom meste v Amerike, sú nejaké gangy. A teraz môžete vidieť, že polícia zatýka nejaký gang. Teraz som sem hodil mapku a môžete vidieť, že Miami je rozdelené na rôzne gangy a každému z tohto gangu patrí nejaká určitá časť teritória. Takže podľa mňa sa tohto dočkame aj v GTA 6. Ďalej tu máme toto nadzemné metro. Miami nemá podzemné metro, keďže je tam piesok, nestabilná pôda, tam nemôže byť hĺbkové metro. Oni majú takúto nadzemku, alebo jak to mám nazvať. Klasická policajná brutalita. V ďalšom zábere máme tiež túto nadzemku, takže hej, toto bude nejaký spôsob dopravy verejnej, ktorý poznáme do všetkých GTAčok. SMB bude banka, ktorú budeme vykrádať, lebo vidíme, že Symphony of National Bank. Takže Jason a Lucia budú bankoví lupiči, máme to tu aj potvrdené a podľa mňa v hre budeme vykrádať viac ako len jednu banku. Malý detail, máme tu vežičku, na ktorú každý jeden stunter musí pristať. Miami je hlavné mesto, kde sa pašujú drogy a tuto môžeme vidieť, že tieto drogy sú pašované v kufroch pomocou lietadla. Toto sa deje v reálnom živote a podľa mňa sa to bude diať aj v GTA 6. V pozadí vidíme dve motorky, možno, že to naznačuje to, že v hre bude aj motorkársky gang Lost MC, ktorý všetci dobre poznáme z GTA 4 a taktiež nesmieme zabudnúť, ako Trevor zabil Johnnyho. Toto podľa mňa bude hlavný záporak GTA 6, niečo ako Officer Tempenny z GTA San Andreas, kde nám bude robiť zle a bude nám šlapať po krku celý čas v celej tejto hre. Ďalej tuto vidíme štvorkolky a motorky, máme tu vytunené auto, ktoré je zvýšené, takže bude určite skákať. Máme tu klasicky, toto je asi Pegasus motorka, čo je tuto. A tuto máme tiež, toto je asi tiež Pegasus, toto je Sanchez. Ale vidíte, typek ide na výlit, takže máme oficiálne potvrdené, že môžeme robiť manuál. A tuto je pre zaujímavosť, tuto je tento port, od ktorého som ja odplavával loďou. Tuto je basketbalová aréna, hrá sa tam aj hokej, aj basketbal a tak ďalej. Áno, na Miami sa hrá hokej, čo je kurník divné. Tuto máme nejaké žeriavy, takže na ne by sme mohli pristať. Na tomto zábere vidíte Jasona s nejakým týpkom, že pozerajú nejaké videjko. Hovoril sa, že v GTA 6 budú sociálne siete, takže uvidíme, či ich tam pridajú. Ale na ďalšej fotke máme ďalšieho týpka, ktorý si robí selfiečko. Kámo, sociálne siete sa dostali už aj do hry. Toto lietadlo vyzerá ako cargo plane z GTA 5, takže máme potvrdené jedno veľké lietadlo. Dúfam, že sa bude dať ovládať, lebo s cargo planeom som v GTA 5 naozaj urobil strašne veľa halúznych vecí, takže snáď dúfam, že to tam lietadlo bude. A taký zaujímavý fakt, kebyže na vás pristane Lucia, ktorá má 75 kg, asi by ste mali zlomené rebra. Tento záber mi pripomínal film Rýchlo a zbesil, kde sa GTAčko Rockstar inšpiroval týmto filmom, takže v hre budeme vykladať trezory, to už teraz máme potvrdené, ale možno, že budeme vykladať aj bankomaty, že iba priviežeme o bankomat nejaké lano a tak ho vytiahneme, tak ako to bolo v Bratislave a v iných mestách na Slovensku. Bankomatová mafia. Túto ulicu poznáte aj z môjho videa, kde som natáčal v Miami, takže vidíme tu drahé auta. Táto ulica slúži na totálny flex. Za dňa sú tam drahé auta, v noci sú tam drahé auta. A presne na tejto ulici sú aj takéto diskotéky, takže toto je naozaj reálne, je to potvrdené, bol som tam a bolo to tam fakt plné Afroameričanmi ženskými. Takže toto úplne fakt, že
je jednak jednej replika. Ďalej tu máme malú obratnú helikoptéru Bazar, ktorá je potvrdená a ako môžete vidieť napravo, je tam pripevnený ťažký gulomet, takže možno, že sa bude dať upgradeovať ten gulomet, že si môžete takto naupgradeovať vrtuľník, keď si zaplatíte v GTA Online. Ale teraz myslím v singlači, že možno, že sa bude dať takto vylepšovať. A ďalej tu máme Sanchez, čo je super motorka, urobil som si veľa stantov, takže let's go. Snáď bude fyzika dobrá v GTA 6, tak ako v GTA 5, kde zase budú stantery, vznikať nové videjka. Teším sa na to. Ďalej tu máme takéto videjka, ktoré sú z oficiálnej GTA 6 stránky. Máme tu Luciu, máme tu Jasona, áno. A máme tu viac takýchto záberov, kde nám to takto ukazuje. Toto podľa mňa bude pilotovať Trevor. Ja neviem, to je moja teória, ľudia to píšu na internete, mohlo by to fungovať. Ale naozaj, musím povedať, že sa fakt na túto GTA 6 teším. Toto vyzerá jak Dutch z Red Dead Redemption 2. Máme tu rôzne tanečnice, toto je nejaká Cardi B, ale fakt, táto hra bude epická. Ten typek má normálne Rolexky, ty kokos na tom. Také malé detaily, ale tá hra je epicky, že prepracovaná úplne, že do detailu. A halus je na tom to, že je to natáčané, alebo tie fotky sú motorka, let's go, urobené na PlayStation 5, klasickej, obyčajnej PlayStation 5, nie Pro, ale obyčajnej. Ale pôjde to podľa mňa na 30 FPS, ale uvidíme. Kámo, kebyže za Luciu hráme vo väzení, to by bolo epické. To viete, že ja to mám rád z GTA 5 roleplay filmu. Ďalšia motorka, let's go, čo to je, čo to je? Anvilo V1, Principaj. Takúto motorku neviem, či bola v GTA 5, ani v 4. Takže budeme môcť aj chytať ryby a tento tučný chlapík sa tu nám objavuje dosť často. Táto ulica, o ktorej som vám hovoril, ktorá je tiež v Miami a je naozaj že reálna. Kámo, ja sa na to normálne teším. Sedláci sú tam, redneci. Toto podľa mňa bude nejaký drogový dealer v Miami. Celý ovešaný zlatom. Prečo tak, jak Golašák, let's go. A potom tu máme rôzne, pozrite sa, aj tento má Rolexky typek, takže to je ten istý, aj tento, toto sú Rolexky, takže to podľa mňa bude nejaký drogový pašerák, dealer a vidíme ho, že s Jasonom je tu akože dosť často. Tento tučný chlapík zase, to podľa mňa bude niečo ako Jimmy, jak sa volá, Michaelov syn. Uvidíme, možno, že to tak bude, možno nie. A tu je tiež presne on, vyvalený faldík. Let's go. A vidíte, oni sú tu takto spolu, takže podľa mňa oni budú na seba silno napojení. A tuto budeme chodiť za novým stanterským bohom. Takže to bude super. Kto vie, ten vie. Škoda, že tú hru ináč preložili o rok, lebo fakt, ja som sa už na to tešil, ale teraz keď vidím tie obrázky, keď vidím tie videjka, tak sa teším oveľa viac. Lebo fakt to bude prepracované a to bude najlepšia hra, čo bude. Snad to nepokazia, snad to bude dobré, ale žiadne GTAčko nikdy nebolo pokazané. Všetko bolo dobré. Toto je Jason, alebo čo? Ja neviem. Dobre, zase stanterský boh. Možno, že tam budeme nahrávať niečo? Neviem, nejaké že rapové skladby? Nejaké nelegálne preteky tu vidíme. Fakt som zvedavý na ten plot twist. Víte, jak som hovoril, že sa bude rapovať? Lost MC, počkaj! Toto není Lost MC, jak som hovoril, toto je iný gang. Toto je Final Chapter Ambrosia. Tak sa volá tento gang. Ja neviem, či tento motorkársky gang bol, možno, že toto je taký miamský gang. A vzadu napríklad vidíme aj pumpu, ktorú poznáme z GTA 5, Xerox. Dobre, väžu, tam pristanem. Som rád, že sú tam aj, že aj výškové budovy. Dobre, Enforcer. Takže budú tu aj motorkári. Možno, že bude aj nejaké DLCčko s motorkármi, jak to bolo v GTA 4. Uvidíme. OK, umývanie. Dobre, keď to tam bude, tak to bude super. Tu máme redneckov, fajnových Američanov. Dobre, ďalšia vec, že toto je z GTA 5, takú poznáme, takže tam sa bude dať pristať. Aligátory. Som vedavý, že či tam bude aj to ovocie, že keď zjete, tak sa môžete premeniť na nejaké zviera. Ale kámo, tie detaily, Key West, tam som bol brutálne. Na papamobile. Ja ani nestíham reagovať, lebo je tu tak strašne veľa tých detailov a zasa nechcem, aby to video bolo dlhé. Potapanie, toto je oveľa lepšie potapanie než GTA 5. Hej, ale toto je čisté Miami. Keď som tam bol, tak tam bolo strašne veľa ľudí. Užívali si to motorky, let's go. Štvorkolky, mýval, paráda. Dobre, nejakí reportéri sú tam. Kámo, ja mám normálne husiu kožu z tejto hry. Strašne sa na to teším. Brutálne to vyzerá, fakt, že epický. Môžeme tu aj kajakovať. OK. A počkaj, tam bolo, že voda sa môže zdvíhať, dávať dole. Možno, že to tam bude, že nech sa bude ovládať počasie, lebo jedna vec je veľmi zlá, že na Miami stále prší, takže tam sa to pripravte, že budete mať uprčané počasie, tam bude furt iba liať. Dobre, máme tu veľa strip klubov, veľa takýchto zábavných miest pre dospelých a Vice City Double a presne tak. Let's go. Rôzne pláže, rôzne drahé hotely. Tak vyzerá to. Počkaj, basket, kámo, keď sa tam bude hrať basket, tak to bude top. Týchto dvoch gangsterov si pamätám. A zase má typek Rolexky na sebe, nejaký gangster. Typek
Má starú babu a pozera sa na mladú. Baby sa fotia na policajných autách. To neviem, či to tam tak funguje. To asi ne. Veľa z vás nevie, že ja som bol v Miami, asi Mr. v Miami pred GTA 6 vydaním, kde som natáčal super vlog, kde som porovnával miesta, ako vyzerajú v hre a ako vyzerajú v reálnom živote. Teraz si vybehol toto videjko, určite si ho pozri, je to fakt GTA 6 porovnávanie, reálny život versus hra. Určite si ho pozri, klikaj na toto video, my sa vidíme pre ďalšie video. S vami bol Asimo, bolo to epické. Čau!